Predivná novina, ja Panna nevinná, porodila v Betleheme dnes Božieho syna. Neprišiel za máte v blesku ani zlate, do jaskyne opustenej, tu ho uctievajte. Mesiáša Krista, Mária prečistá, i povia, i pridaja, ku spánku ho chystá. Na rukách ho nežne do jasličiek nesie, všemohúci Spasiteľ si prúd z koleňa jese. V náručí mi snívaj, sladko odpočívaj, zo žien si ma Boh vyvolil, matkou ma nazývaj. V teba nádej skladám, lásku svoju dávam, kde ty budeš, vezmi i mňa, vrúcne si to žiadam. Ty si sudca pravý, čo len bude s nami. Daj, nech prídu všetci verní do nebeskej slávy. Daj, nech prídu všetci verní